Pripravujeme sa na cestu so Škodou Kamiq. Je to verzia Drive Plus. No a je to 1-litrový trojvalec benzín. Teraz si môžeme vybrať z týchto 4 módov. My si dáme Eco, nakoľko je to najúspornejšie, ideme do mesta, ale na výber je aj normál, šport alebo individuál, kde si každý vie nastaviť riadenie podľa svojich preferencií. Nachádzame sa v teréne, kde momentálne testujeme podvozok Kamiqu. A musím povedať, že je celkom pružný, hlavný a necítiť nerovnosti. Ako vidíte, tak kamery nám ukazujú našu jazdnú dráhu. Upozorňujú, aby sme si dávali pozor a taktiež aj senzory nám vedia zapískať. Toto auto má vlastne 116 koní, to sme ešte nespomenuli. Takže som zvedavá, aká bude tá akcelerácia. Zapnúť na chvíľku mód šport, ktorý je určite super pri predbiehaní. Máme 116 koní pod kapotou, čo naozaj je cítiť. Podľa mňa výborné mestské autičko, spoľahlivé, s veľkým priestorom, pre rodiny, s deťmi. Výborná spotreba. Je to tichučké auto. Brzdy nám reagujú veľmi citlivo a dobre. Škoda Kamiq má naozaj výborné jazdné vlastnosti na mestský crossover.